Po minulotýždňovom vykonaní dezinfekcie špecializovanou senickou firmou sa mesto Holíč rozhodlo pokračovať v opatreniach na ochranu pred novým koronavírusom. 7. apríla sa uskutočnila ďalšia dezinfekcia verejných priestranstiev a exponovaných objektov. Spoločnosť vykonávajúca okrem iného čistenie a údržbu komunikácií i zelene v Holíči prostredníctvom špeciálneho mechanizmu zrealizovala strojovú dezinfekciu prípravkom na báze aktívneho chlóru. S realizáciou dezinfekcie pomohol aj dobrovoľný hasičský zbor mesta Holíč. Piati jeho členovia za asistencie mestskej polície vykonali na základe harmonogramu dezinfekciu vybraných objektov a priestorov. Nakoľko sme boli požiadaní mestom o výpomoc v tejto situácii, o dezinfekciu verejných priestranstiev, tak sme vlastne ráno nafasovali spolupráci s mestskou políciou zoznam takových inkriminovaných miest, ktoré treba vydezinfikovať, kde sú zgrupovania ľudí, vlastne koncentrácie, ako sú nákupné strediská. Tady máme Lidl, Bilu, námestie, bankomaty, po prípade tieto parky a ostatné veci. Je to bežná dezinfekcia, myslím, že chloritán T, robí sa 1% roztok, takže to, preto nepoužívame ani nejaké mimoriadne ochranné pomôcky, pretože ten roztok nie je nejaký agresívny, tak to pokiaľ sa nekontaminuje človek s tým koncentrátom, a preto sa vlastne prechádzajú tieto lavičky a tie verejné priestranstvá, aby sa vlastne dezinfekciu, to, tie baktérie alebo vírusy to likviduje už tejto koncentrácii 1%. Použitý dezinfekčný prostriedok vydrží pôsobiť na aplikovaných povrchoch zhruba týždeň. Po uplynutí tejto doby bude v exponovaných častiach mesta vykonaná opakovaná dezinfekcia.